Máme tu ščítovanie dvoch zlomkov. Na internete sú krásne videá, ako ščítať dva zlomky, a to tak, že vynásobíme 1x3, že je 3, 2x2 je 4, medzi to dám to znamienko plus a tie dve spodné čísla vynásobím 2x3 je 6, čiže výsledok je 7 šestín. Ale problém nastáva vtedy, ak máme spočítať 3 zlomky. Napríklad takéto. Čo s čím vynásobím teraz? Čiže musíte sa naučiť, že keď máte ščítovanie alebo odčítavanie zlomkov, takže robíte spoločného menovateľa. Spoločný menovateľ pre dvojku, trojku a štvorku je číslo 12. A idete. 12 deleno 2 je 6, krát 1 je 6. Ďalšie, je tu znamienko plus, čiže len opíšem plus. 12 deleno 3 je 4, krát 2 je 8. A posledné, 12 deleno 4 je 3, krát 3 je 9. Medzi zlomkami je plus, čiže dám i tu plus. Výsledok 9 plus 8 je 17, plus 6 je 23, 12. Na zmiešané číslo to je 12 v 23 sa nachádza raz a zvyšok 11 12.